Deluxe verzia predstavuje maximálny efekt pre formovanie postavy. Spojením troch síl laseru, radiofrekvencie a ultrazvuku cielene redukujeme tuk a spevnenie pokožky. Pridaním laserovej lipolízy vieme ešte efektívnejšie formovať tuk na určitých miestach. Nie úplne, toto ošetrenie je vhodné na formovanie postavy. Ideálne je pre klientky, ktoré sa nevedia zbaviť lokálneho tuku na určitých miestach, ako sú paže, vnútorné stehná alebo brúško, a to i napriek zdravej strave a cvičeniu. Je to prirodzený biologický proces. Uvoľnený tuk z tukovej bunky sa dostáva do medzibunkového priestoru. Následne telo tento uvoľnený tuk spracúva a lymfatickým systémom vylúči z tela von. Výsledky sú individuálne, no klienti pociťujú prvé výsledky už po 3 až 4 ošetreniach. Po absolvovaní kúry, čo predstavuje 8 až 10 ošetrení, dochádza k výraznému zmenšeniu obvodu v ošetrovanej oblasti. Po ošetrení odporúčame zvýšiť pitný režim, aby lymfatický systém mohol vyplaviť uvoľnený tuk z tela von. Hlavný rozdiel je v komforte, ide o neinvazívne ošetrenie, čo znamená žiadne ihly ani rezanie a teda žiadna rekonvalescencia. Po ošetrení v Alexia Clinic sa pokojne môžete vrátiť k svojim bežným činnostiam.